Takže čaute, vítam vás u ďalšieho let's playa. Chcel som natočiť let's play na Five Nights at Freddy's 3 demo druhý part, lenže chcelo sa mi natočiť aj jednotku. Dneska to dáme do tretej noci, proste, že pôjdeme na tretiu. A mám verziu plnú však, lebo iba tá je a môžeme teda začať. Videl som, že mám veľa odberov, ďakujem. Aj zliadnutie na tom predošlom Freddym. Takže môžeme ísť na to. Jednotka je skoro najlepšia, proste ona je taká dobrá. Teraz máme na začiatok voľno. Tuto chodí Foxy. Tuto väčšinou býva zajac a ona. Tuto býva Kačka, tuto Freddy, tu Foxy. Volá na Mujko. A proste a ináč dávajte odber môjmu kamarátovi, volá sa adamo.mik a ešte jednému, neviem jak sa volá, teraz som to zabudol. A teraz máme v podstate voľno, lebo nikto nebude, až o 2 hodiny pôjdu všetci. Ak som hovoril, dneska do 3. noci a ďalší part bude zajtra. A zajtra urobím 2. Urobím aj na tú 3 ďalší a na jednotku zas. Takže dúfam, že bude mať viac odberov, viac hľadnutie a lajkov. A my už sa vrhneme k hre. Jednotka je niečo podobné ako 3, len jednotka je do dlhších nocí, síce aj 3, ale pokiaľ chcete demo, tak si dajte obchod Play Five Nights at Freddy's 3 a tam vám ukáže platenú verziu a normálnu. Natočím dneska asi 2 let's playe, neviem na čo ešte. A to by bolo asi z môjho kanála všetko. Už sú 2 hodiny. A zajac už je tu. V 3 to úplne inakšie ako tu. Tu sú proste zvieratá takéto. Tu sú není jak normálnom a je to o niečo menej, je to ťažšie, ale je to menej, a je to viac strašidelnejšie, lebo tuto tá Foxy za tým závesom, ona najviac vyčíha z toho, ale ona vyčíha až v 3. noci, takže keď budete kúkať, tak to bude ťažšie. Takto sa tu zatvárajú dvere, toto je svetlo, to isté aj na druhej. Kameru dávať tým. Zajac už tu není. Je na chodbe. Ja ho tam nikdy skoro ani nemôžem vidieť, ale trochu vidím jeho tien, takže fajn. Neviem, akú majú kvalitu moje let's play, ale hádam majú dobrú. No. Nič. Ja som tak zvyknutý, že proste kúkam všetko. Dneska som natočím zajtra asi Nebolous s kamošom, multiplayer a možno ešte s niekým, uvidíme. A to je asi všetko a uvidím dneska ešte ten let's play, možno bude. Nič. No dá. A už sa ma čul, čo dobre. Zajac už je tu. Je hodne blízko, moc blízko na to. A tuto, jak vidíte, tuto ten tien, tak už tam není. Tam je taký tien, vždy býva a už tu není. A Kačka už by si chcela robiť selfie. Ona je proste taká divná. Neviem, ako to mám opísať síce. A kamerky sa nám dojebali. Sorry, že nadávam, ale proste nedá sa to. 5 hodín, toto asi dáme. Zajac je v kumbále, Kačka je desi. Ona býva väčšinou aj v kuchyni. Takže tí, čo to hrávate a neviete, kde býva Kačka, tak býva tuto.
Aj keď to je len audio only. Ale proste tam býva. Hej, zajac. Stále tam je. Zatiaľ pozrieme kačku. Kačka je tu jak vyvalená ksichtom. A tu už nie. A dali sme to. Parádička. Dobre sme spravili. Teraz to bude o niečo o trošilinku ťažšie, lebo je